Dobré ráno. Tento vlog sa počne výtvarným spektrom. Ja to len vystavujem. Ale idem tam, lebo to bude super. A je to v Žiline. A ja som Levičan. A spoje idú na kokot. Hrade aj ubytovanie, takže je to super všetko. A idem autom. Neviem, či budem hovoriť niekde do vlogu. Lebo asi budem na verejnosti alebo s verejnosťou a sa mi nechce hovoriť. Takže tu môžete vidieť galériu, tu môžete vidieť môj obraz a tak, neviem. Ja som nikdy nepostila a... To ma dali s nejakou typkou, to vyzerá ako diptych, to není dobré. Ideme hľadať jedlo ideme. Let's fucking go. Tam ja neviem, čo skôr je. Ty vole. Toto je ako keby, že ten človek si tu maluje, tu ešte farby nechali a tak, takže vlastne dali tomu takú osobu, človeka, ktorú pridali ako keby konkrétneho. A boli vyššie stropy, tam sa Áno, dalo áno, a je vlastne, že fakt, že aké, tak hovorím, že nemusíte použiť všetky použili, ale všetky vyzerá, to sa to. Ale ešte ako som povedala, že ešte nie. Lebo ja som potrebujem Ráno proste do Levíc domov. Ale ja mám iné plány. Ja prosím pekne idem malovať a potom pôjdem do Bratislavy. Aj by som to dokončil, ale je 12 hodín a 12:30 mi ide vlak. A je mi zima a neviem, kde som ešte. Ešte musím nájsť železničnú stanicu, ktorá by mala byť niekde tu. Tam, tým smerom. Chcem zmenu je za 6,80 a ty máš zmenu za 6,80. No vlastne, už som v Bratislave. Som tu s kamarátmi. A máme čajík, ktorý stojí 42 € jeden čajík. Pozri, 25 €. Strašné teplo. Ja neviem si vybrať. Neviete si vybrať? Ale s dvomi šálkami. To šálky poprosím. Aj tu niečo mám, ale že dve šálky, áno. Dobre, poriadku. Môžem si zabrať menu? Jasné. Jedno si necháte? Asi nie. V pohode. A vy ste dostali len 3, ja som vám donesla 4, nie? Či? Máš fotku ako Takže si tam aj nahrávky zo včera, čo Aha. sa naštupujeme aj ten chalan, ktorý vyplacoval jazyk hnusný. A pozri, teraz sa prehľadajú túto. Jež.
Dobrý večer, vítam vás. No, spoje boli na kokot, takže som musel ísť do zámkov a do zámkov idem teraz autíčkom pekne krásne do Levíc. A vôbec neviem, kedy som natáčal posledne, asi že len v čajovni. Takže boli sme aj tú noc pozrieť, bielu noc, ktorá nebola biela vôbec, ale nevadí. To spravíme Google teraz. Chvaša.